Priatelia, dovolte mi, aby som vám predstavila ďalšieho člena týmu Tenerife Real, ktorý síce nie je moc vidno, ale je pre náš tým veľmi, veľmi dôležitý, pretože tvorí celý online svet našej realitnej kancelárie. Dovolte mi, aby som vám srdečne predstavila Vladimíra Šimek. Vladko, ahoj. Ahoj, Zuzi, ďakujem za pozvanie. Vladko, hneď v úvode predstav sa. Tak v podstate volám sa Vladimír Šimiak, som zakladateľom firmy Blackhole zo Slovenska. V jednoduchosti s našim tímom tvoríme webové portály, nejaké e-commerce systémy, e-shopy, podnikové systémy, nejaké programovanie na mieru a digitálne produkty. Ide v podstate o nejakú online prezentáciu týchto firiem, ktoré sa snažíme, aby im prinášali nejaký biznis. Či už je to v podobe nejakého predaja, viditeľnosti alebo nejakého lídu, teda zákazníka, pretože hovoríme, že web nie je cieľ, ale je to nástroj pre biznis. A snažíme sa, aby tí naši zákazníci mali jednak aj tú prezentáciu, o ktorej som spomínal, ale aby im to aj prinášalo ako keby nejaký aby to bol nejaký úžitok, teda predaj, čo je cieľom. Vladko, ty si s nami vlastne od úplného začiatku. Je to už 4,5 roka. Prezrať mi, ako si sa vôbec k nám dostal? Tak máme spoločnú kamarátku Ivanu Belákovú, Taterku. Pozdravujeme ju. A ona vlastne s vami nejakým spôsobom spolupracovala, kooperovali ste už. V tej dobe niečo tvorili. No, v Amerike ešte a tak. A ja som teda, poznal som v podstate teba, teda si Slovenka, ale nejak som to tak ako nevnímal, že čo sa deje, čo nie. A vrajím si, OK, zaujímaví ľudia, tak som dal follow na Instagram a sledoval som, že teda čo sa bude deť. A to bol v tom období, keď si vlastne z tej Ameriky prichádzali do Európy. A videl som, nejaká realitka sa asi rysuje a tak ďalej. Tak vrajím, OK, bude aj nejaký web, tak počkám a uvidím, že čo to teda bude. Čo vytvoríme. Áno. A v podstate, keď sa to teda ohlásilo, vyšlo to, tak si hovorím, OK, tak kúknem na tom takým tým našim očkom. A my to vlastne štandardne robíme pre klientov, že urobíme si taký ako úvodný audit a povieme im teda, alebo urobíme im taký research, že ako v tom online vyzerajú, kde a ako môžu zabrať, na čom a tak ďalej. Vo väčšine prípadov sa stáva, že oni teda majú tú stránku, už je a už teda je to to, čo ako by to malo byť a malo by to robiť ten biznis. No vo väčšine prípadov sa stáva, že je to len ten portál, ktorý ako príde tam zákazník a reálne ako ho nechytia alebo ho to nezaujíma a tak ďalej. No a to bol vlastne vo vašom prípade, že som si spravil teda ten research a vrajím si, OK, že nie je to úplne zlé, ale že tak skúsim napísať, pošlem im to a robíme nejaké vylepšenia. Veľa som vlastne písal tebe na Instagram, do 10 minút si mi asi odpísala a do pol hodiny volala Vlasta, že nazdar, čo si, kto si a... Ideme bomby, nemáme čas. Hej, bolo to veľmi rýchle. Pardon. A vlastne sme si zavolali, on pripojil hneď chalanov, ktorí na tom robili a v podstate som tam bol ako keby taký konzultant, alebo také, akože sme konzultovali, ako to vylepšiť, alebo čo by bolo v podstate fajn. No a to sa nejakým spôsobom otvorilo, čas šiel. Tým, že ten systém bol vyvinutý na takom po našom povedané krabicovom riešení, že teda nejakým spôsobom to bolo vytvorené a bolo to obmedzené, tak sme narážali na také bariéry štandardné. Vedel som asi, do akého rozmeru tá realitka chce ísť, čo asi bude ponúkať do budúcna aj a na tom systéme to viac menej udržateľné nebolo. Čiže bolo to také znásilňovanie ako keby. No ale stále sme to tvorili, stále sme sa snažili, pretože vlastne tlačil, budú nejaké prezentácie, idem do Prahy, idem tam, mám klientov, musí to byť jednička a tak ďalej. No ja som vysvetlil, že ako nie je to možné, pretože to má nejaké limity. Pamätám si sobota večer, 10 hodín vlastne bola čau, ja som z toho hotový, že poďme to spraviť inak. Ja hovorím, OK, ale vyložme karty a povedzme si, že aká bude spolupráca a že čo. Ja som povedal, aká je moja predstava. Povedal OK, dohodli sme sa, celé sme to vymazali a stavali sme to v podstate nánovo na mýlo. Odznova, od základu. Bola to pre teba veľká výzva tvoriť stránky Tenerife Real? Bola to výzva, každý náš projekt, ktorý máme, je výzva, pretože pristupujeme individuálne k tým klientom, snažíme sa im to spraviť tak, aby im to bolo prínosom a aby im to ten biznis ako keby pušlo, vyvinulo, aby mali teda tých zákazníkov. Toto bolo veľmi špecifické, pretože vlastne je veľmi taký ako dynamický človek, musia byť výsledky a musia byť výsledky čo najrýchlejšie a musí to byť ako OK. To je štandardom, ale by sme potrebovali za veľmi krátky čas spraviť veľmi veľa práce kvôli tým prezentáciám a kvôli klientom a tak ďalej. Tak sme si povedali, OK, bude to challenge, máme to radi. Spravilo sa to, poďakovalo sa a spolupracovalo sa ďalej. A šlo to. Hej.
Akože keby sme tie výsledky nemali a nebolo by to OK, tak verím, že tu teraz nesedíme, lebo to tak vlastne funguje aj u vás. Keď sú výsledky, tak sa spolupracuje, ale to je win-win pre obe strany. Hej. Aby bola spokojná jedna a druhá strana. Ale to je normálna spolupráca, si myslím. Vlado, prezrať, prečo je dôležité, aby realitná kancelária mala silnú, kvalitnú webovú stránku? Tak ja si myslím, že je dôležitá dôvera a nejaká taká rýchlosť toho rozhodovania. A veľakrát sa stáva, že tie prvé rozhodnutia sa nerobia ako keby v tých kanceláriách, ale v tom online priestore. A preto je dôležité, aby ten zákazník, keď na ten portál príde, tak aby tam našiel, čo potrebuje, čo hľadá, dostal odpovede na jeho otázky, aby ho to zaujalo, aby si povedal, OK, verím tomuto, čo vidím, sú tu nejaké recenzie, sú tu nejaké veci, prvky, ktoré ako mi hovoria, OK, toto sa mi páči, mám tomu dôveru a dôležité je, aby nechal kontakt, aby bol ochotný, alebo aby mal energiu alebo motiváciu nechať kontakt, pretože chce spolupracovať. Povedzme si, prvý dojem neurobíš dvakrát, urobíš ho vždy len jedenkrát. A potom, keď ten zákazník zostane, tak potom reálne už máš ako keby kontakt, s ktorým pracuješ ďalej. Reálne ako do 10 sekúnd si myslím nezaujímaš na tom portále, to som ešte možno aj veľa povedal, tak on odchádza, už sa nevráti. Lebo je veľa realitiek, ktoré robia ako keby ponúkajú ten istý servis. Na čo je dôležité sa zamerať, aby sme toho zákazníka vlastne motivovali, aby sme ho zaujali? Udržali. Udržali. Tak v podstate my robíme veľmi detailné analytiky a štatistiky, kde sledujeme, ako ten zákazník postupuje na tom webe, čo hľadá, čo ho zaujíma, kam kliká, či ho zaujíma nejaká otázka, nejaká odpoveď, čokoľvek. Na základe týchto metrík a týchto údajov vždycky upravujeme ako keby ten portál podľa tej použiteľnosti, ktorú chceme. A začali sme nejakým spôsobom, niečo sme mali a vyvíja sa to. Čiže my to vlastne vyvíjame 5 rokov a stále vylepšujeme veci. Hej. Vylepšujeme napríklad to, akým spôsobom sa prezentujú nehnuteľnosti, čo v tom listingu je, ako to na tej mapke vyzerá, čo im ponúkame do toho vizuálu, či je to fotka, či je to cena, či je to adresa, čo ich zaujíma. Zaujíma ich to, ono, takto. Na základe týchto analytík to všetko vieme, alebo sa to snažíme analyzovať a tým pádom upravovať ten portál tak, aby sme toho zákazníka zaujali a aby sme získali od neho teda ten kontakt a aby bol ochotný s nami spolupracovať. Vlado, prezrať, aké moderné technológie využívate pri tvorbe realitného webu? Tak to by sme sa tu nudili, keby som to ako hovoril, tak ako to vlastne naše reči je, ale tak povedzme si, ten web je len nejaký vizuál, ktorý má účel predávať. To je jeho vlastne účel, alebo nejakým spôsobom ponúkať. My sme vlastne sa zamerali na to, aby sme zákazníkom priniesli veľmi rýchle funkcie, napríklad na filtrovanie, vyhľadávanie, na to, čo hľadá, na to, čo chce. A tie technológie, ktoré sme používali, ktoré vlastne sú ako keby určité služby, ktoré sme na to používali, nám umožnili toto ako keby zapracovať. To znamená filtrácia nehnuteľnosti na základe nejakej lokality, ceny, nejakých preferencií, na základe toho, čo ten zákazník chce, čo hľadá a čo mu je ako keby čo mu je blízke. A keď sme tieto vlastne funkcie použili, alebo sme ich využívali, tak vlastne sme docielili to, že jednak aj agenti alebo návštevníci vedeli veľmi rýchlo napríklad vydať ponuku zákazníkom. Prídeš na stránku alebo do administrácie, veľa vecí sme pripravovali vlastne aj pre agentov, pretože tým, že bol ten dopyt veľký a mal ten zákazník nejakú požiadavku, tak ten agent musel listovať, hľadať. Pôvodne to bolo ešte v nejakých takých tých katalógoch, komplikované to bolo. A tie filtrácie a tie vyhľadávacie algoritmy, ktoré sa používali s pomocou vlastne aj AI, kde sme vedeli z popisov a z čohokoľvek, čo sme mali aj z fotiek, vedieť doplňať, či je tam napríklad výhľad na more, bazén, čokoľvek. Tak vlastne tým sme ako keby veľmi uľahčili ten proces tej ponuky pre toho zákazníka. To znamená, si zákazník, prídeš niečo, hľadáš, alebo až agentovi a on veľmi rýchlo vie nájsť nehnuteľnosti, ktoré by sa ti ako keby páčili. Hej. To bola jedna časť, že sme ako keby pomáhali agentom, pomáhali sme zákazníkom. A druhá vec, že sme si povedali, že OK, skúsme pomôcť aj druhým realitkám, lebo vlastne cieľom bolo vždycky sa spájať s tými realitkami. A tým, že sme už mali ten systém taký robustnejší, už sme vedeli zapracovať viaceré veci, tak sme si povedali, OK, poďme skúsiť kolaborovať, poďme skúsiť spolupracovať. Ja teda iba podotknem, že sme jedna z mála realitiek, vlastne, ktorá urobila takýto krok.
Áno, to bol vlastne taký dobrý ťah, pretože my sme mali veľký dopyt v určitom bode a tých nehnuteľností bolo ako keby málo. Nebolo ich úplne, že ako na ostrove málo, ale nebol čas ako keby ich naháňať a tak ďalej. A fungovalo to tak štandardne, že agent prišiel, tým, že boli kolaborácie s inými realitnými agentúrami, tak si zašli na ich stránky a vyhľadávali tam. A potom teda sa oslovovali a spolupracovali. A toto bolo veľmi komplikované, pretože niektoré tie portály boli urobené veľmi jednoducho, využívali na to také tie krabicové riešenia, po našom povedané. A veľmi komplikovane sa hľadalo, bol problém s dostupnosťou, je ešte dostupný, není predaný a tak ďalej. Oni to neaktualizovali alebo nejakým spôsobom nezapracovávali určité popisy ceny, neaktualizovali a tak ďalej. A to bol ten problém. To sme si povedali, OK, skúsme to dať na jednom mieste, my máme tieto veci celkom zmaknuté, vyhľadávanie, filtrovanie, ponuku, predikovanie a tak ďalej. A urobme to ako keby u nás. Tak potom sme to spojili sme sa teda s tými agentúrami, boli tomu otvorené, podpísali sa normálne nejaké zmluvy o nejakých spoluprácach a začali sme vlastne tie nehnuteľnosti ako keby sťahovať k nám. Toto bol taký challenge, pretože každá tá firma mala úplne iný systém na to, úplne inak to používali, úplne iné boli tie exporty, ktoré nám dávali. A my sme vlastne vtedy ako tým si museli sadnúť a povedať si, OK, tak poďme to nejakým spôsobom navrhnúť tak, aby to bolo pre nás čo najjednoduchšie, najľahšie, ale aby sme urobili ten servis, aby sme spravili tú funkcionalitu tak, aby to nejakým spôsobom fungovalo. Hej. Boli sme veľmi nápomocné tým druhým realitkám, pretože niekedy sa stalo, že oni neodpísali týždeň. A to bolo pre nás veľmi dlho. Hej. Čo je na Tenerife úplne bežné. Okay. A my sme to potrebovali v podstate mať. Tak sme potom už boli v takom stave a sme si povedali, OK, chceme to, tak dajte na prístup do systému, my si to spravíme. Takže vlastne teraz to funguje tak, že niekedy niečo chcú na tých svojich portáloch, tak napíšu a my im to ako keby upravíme v tom exporte. Čiže také ako vzťahy sú tam už fajn. Hej. A fungovalo to a toto bol veľmi dobrý krok, pretože my sme vlastne mali veľmi veľa nehnuteľností na ponuku a samozrejme, že sa to robilo ako keby transparentne vždycky na tých portáloch ukazujeme tu tá realitka, je to ten a ten agent. Každý agent si zodpovedal za tú realitku, zodpovedal si za tú dostupnosť. A robili sme to, že sme dvakrát do dňa synchronizovali ceny, popisy, či je na predaj, či nie je na predaj, aby sme vlastne mali aktuálny dopyt, aby sa nestalo, že apartmán alebo vila je predaná a je tam 4-5 dní. Hej, tak toto sa aj nám stalo, keď sme prišli vlastne na ostrov a v podstate sme hľadali bývanie pre nás a vlastne sme zistili, že realitné kancelárie ponúkajú nehnuteľnosti, ktoré v podstate už ani neexistujú, ktoré sú už dávno predané. Takže toto bolo pre nás také ako zvláštne a hovoríme si tak, tohto sa musíme vyvarovať. Vlastne, aby toto nezažili naši klienti u nás. No, sú to vlastne také ťahy. Oni sú to také ťahy, oni to niektorí robia. Veď sama vieš, že veľakrát píši klienti, ktorí proste niečo niekde chceli. Potom zrazu to bolo predané a nejakým spôsobom tam už bola záloha a tak ďalej. A vlastne my sme týmto spôsobom, tým, že oni ako majú v tých feedoch, v tých exportoch tieto informácie, tak by sme vedeli byť veľmi aktuálni. A keď to tak nebolo, tak bol na to agent, ktorým zavolal a si povedal, OK, my máme spoluprácu, upravujte si to. Čiže my sme si ako keby naučili určitým spôsobom tie firmy, že takto sa to u nás nerobí a že chceme to fajn. Ale zase na druhej strane prišli od nás ako keby tie dopyty. OK, chceme spolupracovať, máme zákazníkov, poďte, robte. Hej. Oni sa naučili, že s nami to ako keby nebude fungovať tak, ako to oni možno mali zaužívané. Hej. A keď nerešpektovali to naše rozhodnutie alebo to, čo sme im povedali, tak spolupráca skončila, ale to je úplne normálne. Vlado, prezrať, aké funkcie považuješ za kľúčové, aby boli klienti spokojní? V podstate veľa vecí sme ako keby už povedali z toho rozhovoru. Ale čo ja beriem ako také najväčšie výzvy, čo boli pre nás, tak to bolo v podstate, jednak boli tie kolaborácie, ktoré som spomínal, bolo samozrejme tá filtrácia, tá prezentácia, pretože to zákazník vždy chce. Tá prúžnosť a vlastne dať im tie informácie. Akým spôsobom dáš ľuďom tie informácie? No museli sme podniknúť nejaké kroky, ktoré sme preto robili. A preto sa napríklad vytvorili blogy, ktoré boli veľmi presné, trefné, odpovedali na tie otázky tých zákazníkov. Tie blogy vznikli napríklad na základe toho, že sme chceli vyhovieť zákazníkom a byť pružní hneď, keď to ako očakávali. Ako to spravíš? No robili sme to nejakým chatom. Že integrovali sme ako keby na portál chat, kedy zákazník mohol
sa ako keby prihlásiť, mobil, web, čokoľvek. Mohol sa pýtať na nejaké otázky. A tam bol reálne agent, ktorý mu odpovedal v reálnom čase. No ale zákazníci boli veľmi nadšení, takže písali aj v noci napríklad. Takže 24/7. No a museli sme to spraviť na 24/7. A sedíš si niekde v bare a dohadujete sa, nejdeme si niečo kúpiť, a poďme si to kúpiť a poďme pozrieť, že čo je v ponuke. A chcú vedieť odpovede hneď. Štandardne to tu funguje tak, že teda nechajte nám e-mail, my sa vám ozveme, ale to keď tí ľudia vidia, tak ako povedzme si. To ich moc nemotivuje. No, nie. A keď mali otázky, a bolo to veľmi zaujímavé, že keď sme to spustili, koľko ľudí reálne v noci písalo, hej. Samozrejme, že neboli sme online, neboli tí agenti online, hej. My sme tam mali asi 5 agentov, ktorí mali pripojený tento chat. Každému to píplo v podstate na mobil, keď bola nejaká požiadavka. A už kto si ho zobral, tak ako keby spracoval toho klienta. No a tým, že toho bolo viac, ako sme čakali, tak sa integroval taký AI bot, alebo nejaká umelá inteligencia, ktorá nejakým spôsobom odnavigovala toho klienta. Takže prišiel si na portál, mal si nejaké otázky. Štandardne sme vedeli štatisticky, že je to buď si chcem kúpiť, alebo si chcem niečo predať, alebo prenajať. Tak bot sa opýtal, máš záujem kúpiť, prenajať čokoľvek? A mám záujem kúpiť, OK, čo máš záujem? Vila, byt a tak ďalej. 2 izby, 3 izby, čo to je, aký máš budget? A tým, že on vyviedol túto prácu, tak už ten agent mal ako keby nejaké informácie, akým spôsobom už môže komunikovať s tým agentom, teda s tým klientom. No a to bolo fajn. Potom prišiel na portál, mali sme tam super filter, zadal si klienta, napísal preferencie a systému vyhodil nehnuteľnosti, ktoré vyhovovali jeho ako budžetu, preferencia, čomukoľvek. A už mu vedel poslať hneď reálne za 5 minút ponuku, ktorá mu vyhovovala. Že my sme ako keby, je to súbor veľa vecí, ktoré zapadajú do seba a nejakým spôsobom pomáhajú robiť ten servis akože lepší. Zrýchľujú a skvalitňujú služby a vlastne aj prácu tých agentov. Presne tak a s týmto to bol vlastne dobrý krok. My sme vlastne nečakali, že to tak vyjde, ako to vyšlo. Ten bod nám pomohol, potom sme ho vylepšovali, upravovali, nejakým spôsobom sme integrovali ďalšie veci iné a tak ďalej. Že to bola jedna z nosných častí, ktorá ako keby ten biznis ako keby veľmi vyvinula a dala dobrú službu pre toho zákazníka. Hej. Vlado, prezrať, aké novinky chystáte s webom Tenerife Real a vôbec kam to chcete až dostať? V podstate tak nám to ukazujú zákazníci, pretože tým, že sa snažíme to analyzovať a stále nejakým spôsobom vylepšovať, tak sa plánuje globalizácia, plánuje sa určitým spôsobom zrýchliť ten proces toho predaja, lepšia ponuka, vylepšovať tú ponuku, lepšia prezentácia a rýchlejšie reagovať. A všetky tieto veci, keď budú fajn a budú sa vylepšovať, tak dôležitý je proste ten zákazník, že OK, prídem, nájdu mi, spravia mi, sprocesujú mi, zbytočne ma neťahajú a ešte mu môžeš povedať, že OK, choďte si ešte oddychnúť na pláž, my to vlastne za vás celé zariadíme. A keď mu to vieš pekne odprezentovať, poslať a vieš mu urobiť dobrú ponuku na jeho mieru, tak nemusíš s ním behať 3 dní po ostrove a hľadať a on si bude vyberať. Hej. Čiže vlastne určite budeme chcieť mať záber na to, aby sme toto povylepšovali, aby ten servis bol dôležitý pre toho zákazníka, aby sa jemu dodal. To je také naše gro. A samozrejme uľahčí to aj tým agentom, uľahčí to celému tomu tímu, aby sa to dalo rýchlo sprocesovať. Šetríme čas, šetríme peniaze a na to ten systém robíme. Vlado, úplne na záver, keď tak zoberieš vlastne stránky Tenerife Real od toho úplného začiatku a vlastne kde sme teraz. Aký je ten progres? Tak veľký, ako to je neuveriteľné, že akým spôsobom sa to vyvinulo, hej, že kde sme až zašli. Ono to možno z toho obalu tak nevypadá, že čo tam v podstate je, ale keď to zhrniem celé, tak my sme vlastne začali len predajom. Predávali sme nehnuteľnosti, alebo sme ponúkali predaj. Časom prišlo na to, že OK, sú tu nejaké investičné apartmány, byty. Tí klienti sa nás pýtali, čo s tým, poďte nám pomôcť. Sme si to sadli, dali sme hlavy dohromady a povedali sme si, OK, skúsme spraviť prenajmy. Robili sme službu na prenajmy napríklad, ktorá súprovo funguje. Tie služby sú prepojené s Airbnb, s Bookingom, využívame na to ako keby systémy, ako napríklad Smoobu. Prúžne, rýchle.
V reálnom čase synchronizujeme rezervácie na tieto rôzne portály. Ľudia môžu prísť na stránku, môžu si vybrať vybrať nehnuteľnosť, vybrať si dátum, koľko ľudí, zaplatiť nejakým spôsobom to ubytko a všetko je ako keby na týchto portáloch synchronizované v reálnom čase. To bola druhá vec, ktorá ako keby vznikla zase z toho dopytu toho zákazníka. Hej. Stále je pre nás dôležitý ten zákazník. Potom sme si povedali, OK, funguje to, je to vyladené, zákazníci sú spokojní, tak čo ďalej? Zase prišlo, že OK, my keď tu prídeme, my sme niečo chceli, ako niečo zažiť a tak ďalej. OK, fajn. Tak poďme sa skúsiť pozrieť na to, že čo im ponúknuť, aké atrakcie, aké veci by tu mohli zažiť. Áno, lebo oni si tu prišli užiť. Tak sme si povedali, fajn, zase sme sadli, povedali si, OK, skúsme sa dohodnúť, že čo by sme vedeli priniesť zase zákazníkovi. Vytvorila sa ako keby ďalšia časť toho realitného portálu, ktoré sú atrakcie. Dohodli sme sa ako keby s lokálnymi majiteľmi atrakcií, pretože on to tu funguje tak, že ty máš nejakého ako keby agenta, cez ktorého to ide, on tam má nejaký provízny systém a tak ďalej, čo je samozrejme úplne OK. Aby sme si povedali, aby sme vedeli v podstate dať dobré ceny, aby sme to vedeli urobiť rýchle, tak tým zákazníkom ponúkame ako keby túto službu na našich stránkach. Čiže sme sa spojili zase s lokálnymi majiteľmi, urobili sme nejakú kolaboráciu, podpísali sa nejaké zmluvy, nejaké spolupráce, ktoré vyhovujú obom stranám a natiahli sme k nám ich atrakcie. Samozrejme, musí to byť aktualizované v čase, ceny, zľavy, všetko. O to len možno znie, že ako máme to tam, je to, funguje to, niečo sa objedná a tak ďalej. Veľký challenge napríklad v tomto bol ich nejaká synchronizácia kalendárov. To málo kto vie, že tu fungujú tak, že ahoj, máš voľno? Nie, nemám. OK, máš voľno zajtra? Mám voľno zajtra, chcete? Nie. OK, kedy máš voľno? Ešte mám povedať. Chcete? Aha, OK. Tak toto tu funguje. Neexistuje digitál. Na papierik ti napíše 4-krát, pán, 2 deti, zaplatí a ide sa. Tak toto funguje nejakým spôsobom. Aby sme si povedali, OK, do tohto nemôžeme vstúpiť, ale musíme to nejakým spôsobom vyvinúť. To sme si povedali, na Slovensku v Čechách fungujú ako keby voucherový systém. Predstavili sme im, tým sa to páčilo a zákazník si kúpi voucher, zavolá, dobrý deň, mám ho, áno, platí a dohodne si sám on priamo s tým majiteľom tú loď. Nepotrebuješ toho agenta, nepotrebuješ toho človeka na to, aby ti to sprostredkoval. Máš voucher, máš ho kúpený, peniaze už sú na účte a on si len dohodne. Veľmi sa im to napríklad páčilo. Hej. A ďalšie veci, ktoré ako keby pomáhajú tým zákazníkom, užiť si tú dovolenku, užiť si ten výlet, to je ako podstata. A o to by som ako očakávala ja, vieš, keď by som niekde prišiel nejakým spôsobom. Jasné. Takže asi všetko. Tvoje plány s webom Tenerife Real sú veľké, ako vidím. No celý tým, ako na tom pracujeme, celý tým a s tým ako plány, hej, že to není iba o mne. Ja mám tým, ktorý ako preto robí tie štatistiky, analytiky, veci, akože nie je to len o mne. Ja som tu ako keby, čo prezentujem tú spoločnosť alebo tých chalanov, ale určite každý má ako zásluhu na tom, aby to bolo tam, kde to je a ešte, aby to ako rástlo. Super. Vlado, veľmi pekne ďakujem za tvoje slova. Držím palce a naozaj si veľmi vážime, že si takou stálicou v našom týme Tenerife Real, ale verím, že budeš i naďalej. Teším sa. Takže ďakujem. Ešte raz obrovská vďaka. No a my sa na vás opäť tešíme pri ďalšom rozhovore s ďalším členom týmu Tenerife Real. Majte sa krásne. Ahojte, ďakujeme.